Takže čaute ľudia, vítam vás u nového shortu, dajte like a odber, nič vás to nestojí a veľmi s tým pomôžete. Vrátim vám to pozerať do konca, lebo vám ukážem v Drive MPR, ukážem vám skrytú miestnosť. Takže, zoberte si takú helikoptéru, choďte k tomuto okruhu, jak som ja. Potom choďte nad túto bránu a tu kde by ste mali vedieť pristať. Tak, som tu. Vidíte to? A to by bolo pre tento short všetko. Keď sa vám páčil, dajte like a odber a čau.